Máš na to viek, by řekla. Podejme si ruku. OK, pokračujeme v našej top 12. Emócie sú tu vysoké, je to predsa len, už sa tu jedná o veľké veci, takže ja tu mám náhradu, myslím, že veľmi, veľmi dobrú a my pokračujeme s ďalším účastníkom týmu Pilsi. Počkaj, ja som Počkaj, sem si ho prišiel nepredstavil, vyzvať Patrika na Fight Night Challenge 15. Aha, Nerobím si srandu, poďme na to. Laci do Universe Boy. Krištof, ty máš akú školu? Teraz mám ísť preč? Jakou máš školu, Jakú Septa? máš školu, brácho? FAMu. To je čo? To je Fighterská akadémia. Fighterská akadémia. OFA. Nedá sa povedať, že či sa to dalo čakať, lebo vždycky oponent môže byť šikovnejší. Nedá sa predpovedať, že ako to bude, ale som veľmi rád, že som sa dostal až sem. Čo som počul, tak sú tu veľmi šikovní speváci, aj veľmi dobrí a technickí reperi, čiže určite to bude veľmi zaujímavé. Vybral som si skladbu, ktorú som písal už dávnejšie. Hodí sa mi do celkového prezentovania mňa, čo sa týka tejto súťaže, keďže chcem viacej spievať, než repovať. Čiže som dal spevavejšiu skladbu a tentokrát už aj s autotunom.